Ahojte, ja vás vítam u nového videa po dlhej dobe z hory. Nie, že by som nechodil, ale nebol čas natáčať, takže preto som nenatáčal. Tamto je náš traktor dole. A neviem, čo sa bude diať dneska, ale ťaháme, takže dúfam, že sa nič neposera. Takže držte palce. Tu máme jeden. Tuto hore prerazil strom, stojatý strom. Takže tak. Takže ja sa vám ozvem až keď zapnem. Zatiaľ čau. Tak pokračujeme. Máme tu samé ovady. Keď pôjdeš tu na tunu. Najlepšie by bolo, ak by si šiel tunu. Po Navitilana pokračujeme zase. Jaj, to je robota. Vyzerá, že možno by aj mohol ísť. Zase sme navíjali. Vyzerá, že možno, že aj pôjde. Opakovane som ako debil zrušil záber, takže znova. Proste odopol som ho a dal som ho popod strom. Mám pocit, že aj tak napravil do toho stromu. To je debil. Ja by ho zabil. Jaj. Ešte tu ovady mušty hnusné otravujú tu na. Chvála Bohu, že tu naď dole svieti slnko až na obed. Mám tam novú štýlku 261. Debil. Takže ideme nižšie už, budeme natáčať zo spodku. Väčšinu teraz už. Takže tak. Uvidím, čo sa podarí dnes natočiť.
No a táto vieme ťahať proste. Ideme pozrieť 261 na video. Tu je to C-čková varianta. Takže ja idem ďalšie pripraviť a pri ťahaní sa zase ozvem. Zatiaľ čau. Máme tu také 3 stromy. Tam také 2 tenké a krátke boli a tu som dal jeden taký hrubší. No zašprajcovalo sa to do stromu, čo prechádzame na druhú stranu, takže problém. A mám vždycky šťastie na to, že keď som tu aj balano vyhadzuje. Ale dnes to našťastie iba prvýkrát. Takže dobre asi. Tam leží štýlka. Tamto hore úplne. Neviem, či to nájdem. Tieto ovady nech prestanú lietať. Kde si? Tamto úplne hore. Tam je strížená jedla. A veľmi moc strížená jedla. Lebo padla na pne a to, čo sa odlomilo, to pokrížilo, statulovalo sa to dole. Keď by aspoň úplne dole, ale ostalo to tam. Je to dosť hrubé. Páď tam. Štýlka. Piče. Stoj! Neď stojí! Neď stojí! Dobre, nič. Boha. Infarkt som dostal. Dúfam, že nič nespravil, ale vyzerá, že nie. To by som bol mŕtvý. Ideme pozrieť. Ja neviem, kde ho mám dať. Tak, aby bola v bezpečí. Živá, zdravá. Mohlo by ho prekrútiť, lebo bude treba tú dieru odpíliť. To bolo ideálne. Ale viem, že sa to nestane. Zatiaľ čus. Dobre, ďalšie stromy, teraz mám tieto 3 zapnuté. A už mám pocit za chvíľu, že ma zožerú ovady. Jasné, stopni tam, debil. Vidíš, že ide sa s tým dole. Ďalší šiel dole. Musím ho odrezať. A zapneme ho. Malo by to ísť už. Menšia technická porucha. Zamiešalo nám rýchlosti prevodovce. Takže tak. A ideme na vec. Zase. Už máme okolo 14 stromov a je len 8:30. Ale ja už asi nebudem natáčať, takže zatiaľ čaute, vidíme sa pri ďalšom videu. Nechcem to robiť dáto dlhé. Ale nezabudnite dať odber, like a komentár na video. Chcem tu mať aspoň 60 lajkov. Takže čau zatiaľ.